Svätý Adolf. Z histórie poznáme troch svätých Adolfov. Svätý Adolf z Tecklenburgu sa narodil okolo roku 1185 v Tecklenburgu a zomrel 30. júna 1224 v Osnabricku, tiež známy ako Adolf z Osnabricku, bol osnabrický biskup a rímskokatolícky svätek. Adolf bol najmladší syn grófa Simona z Tecklenburgu a Odisberg Alteny. Relatívne mladý sa stal kanonikom v Kolínskej katedrále a potom sa stal cisterciánskym mníchom v kláštore Kapm. Roku 1216 bol menovaný biskupom v Osnabricku. Voľba biskupa sa musela opakovať, pretože pápež Honorius III ju neuznal za platnú. Adolf bol aj v druhej voľbe vybraný a 24. septembra 1217 vysvetený za biskupa. Vo svojom úrade pôsobil ako cirkevný reformátor a staral sa obzvlášť o chudobných a chorých. Jeho kanonizácia prebehla roku 1625 a sviatok sa oslavuje 13. februára. Ďalším svätým Adolfom je biskup Adolf z Cambrai. Tento svätý Adolf bol synom mučeníka sväté Ranulfa. Narodil sa v Arase v severozápadnom Francúzsku. V rodnom meste vstúpil do kláštora Saint-Vaast, kde bol aj opátom v rokoch 710 až 711. V roku 711 zomrel biskup v Cambrai, do ktorého diecézy patril aj Arras. Klérus i ľud so súhlasom kráľa Chilperika si zvolil za nového biskupa opáta Adolfa. Ten viedol cambrajské biskupstvo až do svojej smrti v roku 728. Pochovali ho v araskom kostole svätého Petra. Keďže pri jeho hrobe sa diali mnohé zázraky, biskup Engran sa rozhodol vyhlásiť ho za svätého obradom slávnostného vyzdvihnutia telesných ostatkov, ako sa to vtedy robilo v cirkvi. Odvtedy Adolfovo meno zaradili do mnohých martyrológií zoznamov svätých. V roku 1030 preniesli jeho telesné pozostatky do katedrály v Cambrai, kde ich uložili pri ostatkoch ostatných svätých biskupov tohto mesta. Podľa starých martyrológií deň smrti svätého Adolfa bol 19. máj, ale jeho sviatok sa odávna svetil aj 31. augusta, čo bol pravdepodobne deň jeho vyzdvihnutia alebo prenesenia ostatkov. No a posledným svätým bol svätý Adolf, mučeník z Kordóby. Narodil sa vo vznešenej moslimskej rodine, otec bol moslim a matka kresťanka Artemia. Po smrti otca sa Adolf so svojou matkou, bratom Jánom a sestrou Aureou presťahovali do Kordóby. Tam Adolf so svojím bratom Jánom konvertovali na kresťanstvo. To vzbudilo veľký hnev príbuzných z otcovej strany a preto boli Adolf a Ján roku 824 ABDAR Ramanom II. Zatknutí a umučení. Ich matka vstúpila do kláštora v Kutelara, kde bola neskôr abatišou. Aureu pritiahol hrdinský príklad bratov, prijala kresťanskú vieru, nasledovala matku do kláštora a bola umučená roku 856. A nakoniec ešte zo pár zaujímavostí o mene Adolf. Aktívne číslo tohto mena je dvojka, citlivosť, družnosť, kľud, prispôsobivosť, umenie vyjednávať. Adolf znamená ušľachtilý vlk. Ako prvé alebo druhé meno ho nosili viacerí švédski králi, najmä Gustáv II. Adolf v 17. storočí. Spojenie s Adolfom Hitlerom, vodcom nacistickej strany v Nemecku počas druhej svetovej vojny, znížilo používanie tohto mena. Adolf je znášanlivý, láskavý a vyniká veľmi dobrou intuíciou, ktorú môže využívať pri svojej činnosti. Mal by počúvať druhých, naučiť sa trpezlivosti a byť viac diplomatický. Má nedostatok odvahy na realizáciu plánov a vyhýba sa akejkoľvek forme vedenia. Zodpovednosť a iniciatívu prenecháva iným. Od partnerky potrebuje oddanosť a celkovo vzťahy, priateľstvo a citový a partnerský život sú pre neho veľmi dôležité. Dokáže uzmierovať osoby, ktoré sú rozhádané. Je dobrý spolupracovník. Musí si dávať pozor na majetok, pasivitu a sklon podať sa okolnostiam. Občas býva precitlivený a zle sa vyrovnáva so stresom. Potrebuje okolo seba pokoj a pohodu, inak sa stane roztržitým a nervóznym. Ak vaše meno obsahuje písmeno a dáva vám vibrácie človeka, ktorý je neustále nápomocný svojmu okoliu. Ak niekto potrebuje poradiť, viete byť výborný poradca. Čo chcete, to väčšinou aj dostanete. Vďaka tomu sa pri vás ľudia cítia pohodlne. Pokiaľ sa jedná o lásku, ste realista, hoci mnohí by mohli tvrdiť opak. Ste charizmatický človek, ktorý je často obklopený priateľmi. Ste radi stredobodom pozornosti a máte vlastný štýl, ale veľmi vám záleží na názore okolia. Vždy sa usilujete o rovnováhu. Ak vaše meno obsahuje písmeno D, dáva vám vibrácie vášnivého, ale lojálneho človeka.
Ak sa pre niečo rozhodnete, takmer vždy to dotiahnete do konca a to sa týka aj záležitosti vzťahov. Ak si niekoho obľúbite, ste starostliví a láskaví. Ak však nenájdete emocionálnu rovnováhu, väčšinou vás to veľmi rozhodí. Musíte si dávať pozor na žiarlivosť a netrpezlivosť. Máte umelecké nadanie, ale aby ste dosiahli úspech, je potrebné vyvinúť veľa úsilia. Každý, kto má v mene písmeno O, si neskutočne váži lásku a lojalitu. Sú veľmi kreatívni a majú úžasnú predstavivosť. Hoci pôsobia ako tichí a utiahnutí ľudia, len zriedka kedy ich nájdete slobodných, pretože ich zo srdca baví zdieľať svoj čas s ich partnerom. Ich hlavnou prioritou je udržanie vzťahu, čo však často môže viesť k prehnanej majetníckosti. Dokážu perfektne pracovať s časom, energiou či peniazmi, čo im pomáha udržať sa na vrchole i v najobtiažnejších situáciách. Najviac ich motivuje ich túžba mať rodinu, dodáva im to zmysel do života. Ľudia s písmenom liter v mene sú skeptickí, pokiaľ neobdržia jasný dôkaz toho, čo počuli. Vždy sa všetkému odovzdajú naplno a ak je niečo v rozpore s ich vierou, neváhajú sa pre svoje presvedčenie obetovať. Ak im niekto chce ukázať svoju lásku, náklonnosť či uznanie, musí tak učiniť skrz skutky, nie iba slová. Ide o bežné prejavy lásky, ako napríklad objatia, nežné dotyky, spoločne strávené chvíle, jednoducho čokoľvek, čo je možné vidieť a precítiť. Všetko, čo tento človek robí, musí mať nejakú určenú hodnotu. Keďže je pre nich nesmierne dôležité mať romantický vzťah, ich ideálnym partnerom je niekto, kto by ich mohol intelektuálne stimulovať. Na prvý pohľad vyzerajú títo ľudia ako extravagantní, avšak v skutočnosti sú zdržanliví a pokojní. Sú verní a partneri sú pre nich prvoradí. Vyznačujú sa silnou vôľou, ktorá im pomáha dosiahnuť takmer všetky ciele. Zdroj: internet. Ak sa vám toto rozprávanie páčilo, dajte mu prosím pekne páčika či like, a takisto aj odber a zvonček na tento YouTube-ový kanál Topoľvár, aby vám neušli ďalšie zaujímavé rozprávania. Vám to nič nespraví a mne cinkne do kešene zo pár grošov od YouTube. Veľmi pekne vám ďakujem. Príbeh bol načítaný pomocou umelej inteligencie, ktorá sa neustále zdokonaľuje, a aj preto prosíme o zhovievavosť a za chyby sa ospravedlňujeme.